dovolte zaželať veselú a príjemnú zábavu všetkým obyvateľom Brezovej pod Bradlom, všetkým našim televíznym divákom a predovšetkým všetkým pracovníkom národného podniku Pružináreň a strojáreň Brezová pod Bradlom, ktorí nás dnes pozvali medzi seba. Vravím nás, pretože okrem orchestra zaslúžilého umelca Gustáva Broma a jeho solistov pozvala som si sem i majstrov slova. Jula Satinského, Milana Lasicu, herca a režiséra Ivana Krajíčka, a režiséra Československej televízie Juliusa Mazanca. Aby sme sa pokúsili spríjemniť a udržať náladu, dobrú náladu po celý čas. Aký je vlastne váš vzťah k Brezovej? Mne je to veľmi ľahko povedať, pretože ja som záhoráčka a máme spoločné okresné mesto Senicu. Ja viem, že sváko Ragan chodil do Senice na jarmoky a že nás bral dobré uhuby. Ja som sa narodila v Čároch, tak som teda Marka z Čáru. Áno, veď v tom je len veľmi malý rozdiel. Na Záhori sú Čári a tu sú Kopaničári. A medzi... A medzi tým môžu byť ešte aj pohraničári. Hoci ja som tu už dávnejšie bol, pre mňa predsa len Brezová je sváko Ragan v jeho televíznej podobe. Pravda, predtým ako sváka Ragana poznal som jeho majstrovského, skvelého románového tvorcu Ela Šandora. Bol to môj osobný priateľ a on mi pomohol Brezovanov poznať ich bodrosť, poznať ich mentalitu. Ale keď sa tak na vás dívam, tak vlastne z tých raganovských rovesníkov, teda z tých originálnych Brezovanov, tu už vlastne nikto nie je. Sú to, ako vidím, všetko také mladšie, novšie kópie. No, nedá sa nič robiť, čas uteká. Pán režisér, vari chcete povedať, že stárneme. Tak to by som ako žena nemala v nejakom prípade pripustiť, no ale asi to tak bude. To iba veselé historky sváka Ragana, ako by nič nestratili zo svojej sviežosti za tie roky. Ale nemali by sme hovoriť len o Raganovi, lebo aj o Brezovanoch sa toho dá veľa pohovoriť. No áno, a ja sa nečudujem, veď oni sú všetci z toho raganovského rodu. Tak prvé kolo venujeme huncúctvam Brezovanov. Na Mijave bola asentierka. Mládenci celého okolia stoja pred vojenským lekárom v Adamovom rúchu. Zavolá si lekár jedného. Hovorí, obráťte sa čelom vzad. Obrátil sa, hovorí, dobre. No, a teraz odvihnite nohu. Kopaničiar hovorí, a keru, však krajinu. No tak kopaničiar zodvihol pravú nohu. Potom mu hovorí, no a teraz zodvihnite ľavú. Teraz kopaničiar zahundre. No ale, a však na čem čil budem stáť? Na zadku. Brezovan prišiel k lekárovi a hovorí, pán doktor, neviem, čo mám robiť. Moja žena najprv očervenie, potom omodrie a nakoniec celkom ofialovie. Hovorí, to je vážne. A kedy sa je to stáva? No za každým, keď už krtím.
Tetka Beta hovorí svojmu synovi, očúvaj, Miško, keď ma nebudeš poslúchať, chytím ta a strčím medzi sliepky do kurína. To môžete, mamko, ale to vám hovorím, že vajca vám znášať nebude. Brezovan, dedo, umiera, leží na smrteľnej posteli a píše si testament. A mrmle si pri tom, ako to píše. Vinca dostane záhradu, Rózka dostane chalupu a babka stojí pri ňom a hovorí, a prečo by to nemohlo byť naopak? A dedo vyskočí zo smrteľnej postele a hovorí, krucinál, tak kto tu umiera? Ja alebo ty? Tak ja jeden protekčný. Miestny učiteľ príde po obede do jednej gazdovskej rodiny na návštevu a spýta sa gazdinej, no gazdina, kde máte manžela? No starý, spí. Spí? No a dneska sme tu mieli taký menší frmol. Viete, v noci som porodila syna, teraz pred obedom som zamiesela na chleb, teraz perem a starý je ze všetkého toho taký unavený, že si išiel lahnúť. Už pár dní zvonek nezvoní, je jak sejf, dál ticho střádá. Proč mlčíš, se ptá, a proč teď právě nám hvězda hasne? Už pár dní káva černá je, tajně zní i náš osud hádá. Já tě neviděl jít, nikam pryč s nikým stát, kde jsi vlastně. Pár dní mlčí tvůj telefon a já za větou hned větu skládám. Jenom pár všedních zpráv, že jsem živ, že jsem zdrav a je krásně. Chtěl jsem ti psát, zas bude nám hej, chtěl jsem ti psát, pryč neodcházej, jen dva řádky, že můžeš hned zpátky zasít, chtěl jsem psát. Chtěl jsem ti psát, co slovo to vzlik, no tak se měj a za všechno dík. Až se vrátíš hned zpátky, tak spálím ty řádky, zlý jsem, co se zdá, vždyť čekám tě dál. Příběh stál se už předloni, co já vím, koho máš ráda. Touhu nezhojí čas, ta je dál, kolem nás bude kráčet. Až najednou zvonek zazvoní, známý hlas už není co hádat. Jen tě do dlaní vzít, všechen stesk nechat jít, konec pláče. Chtěl jsem ti psát, zas bude nám hej, chtěl jsem ti psát, pryč neodcházej. Jen dva řádky, že můžeš hned zpátky zasít, chtěl jsem psát. Chtěl jsem ti psát, co slovo to vzlik, no tak se měj a za všechno dík. Až se vrátíš hned zpátky, tak spálím ty řádky, zlý jsem, co se zdá. Chtěl jsem ti psát, zas bude nám hej, chtěl jsem ti psát, pryč neodcházej.
jen dva řádky, že můžeš hned zpátky zasít. Chtěl jsem psát, chtěl jsem ti psát, co slovo to vzryk, no tak se měj a za všechno dík. Až se vrátíš hned zpátky, tak spálím ty řádky, zlý jsem, co se zdá. Vždyť čekám tě dál. Vytrávievate dovolenku? Ja som v Lani objavil veľmi zaujímavý spôsob dovolenkovania. Bol som celé leto v nemocnici. A môžem povedať, zapáčilo sa mi to, je to pomerne lacné. Lacná dovolenka, príjemná, človek sa celý deň vyvaluje v posteli. Je to blízko, takže aj tohto leta sa chystám do nemocnice, ale aj s rodinou. Chodím na dovolenku pešo. Ja som čítal, keď som bol malý chlapec, takú knižku o Štúrovcoch. Oni žili v minulom storočí. Chudáci študovali v Bratislave, neboli cesty ani nič, chodili na prázdniny, na vakácie do toho Liptova na Oravu pešo. Tak aby som si to overil, tak som začal dovolenkovať tak, že chodím každý rok pešo. Premohla ma zvedavosť, že dajme tomu, keď Nitrančan by chcel pešo prísť do Košíc, že koľko by mu to trvalo. Teraz už viem, že povedzme z Nitry do Košíc je to 12 dní. Takej pohodlnej chôdze. Viem, že dajme tomu z Nitry do Popradu je to až 14 dní. Vybral som sa pred 2 rokmi z Liga Pasáže v Bratislave do Liptova, do Tatier, zistil som, že najkratšia skratka je práve tady to cez Brezovu. Tí študenti naozaj tadiaľto museli chodiť, keď sa chceli dostať do Liptova čo najskôr. Cez Babulicov vrch, potom hore, za chvíľu ste už na moravsko-slovenských hraniciach, cez Javorinu, dole a pred Trenčianskou kotlinou, tam sú také, ak sa dobre pamätám, 3 doliny. Jedna sa volá Chocholianská, potom je tam Drietomská a tretia, to je tá najdôležitejšia, je Bošácká. Ale som... pardon, že prerušujem, myslím, že ťažko tomu veriť tým termínom 12 dní z Nitry do Košíc, tak, lebo kolega Satinský minule išiel z divadla domov 2 týždne. Takže keď sme pri tej prírode, mohli by sme prejsť k druhému kolu, ktoré venujeme krásam prírody. Teda výletníkom, poľovníkom, rybárom, ochranárom a všetkým tým, ktorí láska k prírode neprejde, ak si vypočujú naše vtipy. Stretli sa po dlhšom čase dvaja priatelia. Jeden hovorí: naozaj radi by sme pozvali vašu Olinku na prázdniny k nám, ale sme bohužiaľ trošku obmedzení. No to nevadí, však ani naša Olinka nie je bohvie ako chytrá. Manželia sa balili na dovolenku a zrazu manžel vidí v rukách svojej ženy čierne šaty. Hovorí, prosím, ty sa zbláznila? No na čo tam berieš k moru čierne šaty? Plavky si zober, a nie čierne šaty. Prečo to berieš? On hovorí, vieš, drahý, ja viem, ako vieš plávať. Dvaja dovolenkári rybári sa stretli a ten jeden hovorí druhému: ty počúvaj, kde si nachytal takých veľkých červíkov? Ten mu vraví: no tak to je jednoduché, ja pustím do zeme 220 V a oni vylezú sami. A o pár dní sa stretli znovu, ten jeden rybár celý dobitý, obviazaný, bol ofačovaný. A ten sa opýta:
Čo sa ti stalo? Ale chcel som nachytať väčších červíkov ako ty, pustil som do zeme 380 voltov, vyliezli baníci a zmlátili ma. V Senici pred hotelom zastalo auto, ktoré malo štátnu poznávaciu značku D. Dovolenkár, šofér otvoril okno a opýtal sa domorodca, sprechen Sie Deutsch? A on mu povedal, ale deže, najprv je Čáčov, až potom Deutsch. Houká malý vlak, veze prach ze všech nádraží. Letí tmou, snad právě on tě přiváží. Malý vlak, už mě tady zná i výpravčí, i ten kos, co nosí frak. Mně se zdá, že tady čekám na zázrak. Jak tě zná, pořád samý zhon a spěch. A já tu sám dny počítám. Říkají mi, že mám pech, když starý jízdní řád každý den si pročítám. Už mě tady zná i výpravčí, i ten kos, co nosí prach. Mně se zdá, že tady čekám na zázrak. Vlaky jedou dál a rozváží čekání všech nádraží. Zítra snad přiveze tě sem ten malý vlak. Jsi pořád samý zhon a spěch. A já tu sám dny počítám. Říkají mi, že mám pech, když starý jízdní řád každý den si pročítám. Vlaky jedou dál a rozváží čekání všech nádraží. Zítra snad přiveze tě sem ten malý vlak. Zítra snad přiveze tě sem ten malý vlak. Zítra snad přiveze tě sem ten malý vlak. Kolegovia herci, čo by ste povedali na to, keby sme sa teraz spýtali tu na týchto dvoch režisérov, čo si vlastne o nás myslia? Áno, povedzte to rovno. No, to je dosť ťažko takto priamo povedať, ale myslím si, že skoro to, čo herci o nás. To si teda o nás myslíte pekné veci. Fuj! Môžete sa hanbiť. A Ivan, ako je to s tebou? Ty si ako kolísavý stredný roľník. Herec, lebo režisér? No to ja to mám zložité, lebo ja keď hrám,
Tak neznášam režiséra, samozrejme. A keď režírujem, tak zase nemám rád hercov. A čo keď hráš vo svojej vlastnej režii? Tak to sa nemám rád dvojnásob. Ja som ako herec vždy závidel režisérom ich povolanie. Tú možnosť, ktorú oni majú na rozdiel od hercov, že režisér si pekne sedí počas skúšky v hľadisku, má asistentku, ktorá mu občas prinesie aj kávičku. Keď sa mu chce, nepáči skúška, alebo je unavený, nechce sa mu skúšať, môže si zhasnúť lampičku, podriemať si, hercom stačí povedať prvé dejstvo ešte raz celé, zatiaľ si schrupne, nemusí sa učiť režisér texty, ako herci, to kvantum, čo sa musia oni zasa učiť. Herec nemá čas oddychovať na tom javisku, tam pália na ňo reflektory, samozrejme. No a samozrejme, režisér má ešte aj to privilégium v divadle, dokonca právo má na to, že keď sa mu nejaký herec nepáči jeho výkon, tak môže na ňo slobodne nakričať. Čo sa mne ako hercovi stávalo veľmi často. Až jednoho krásneho dňa som si povedal, stop, nebudú na teba pokrikovať iní, ty budeš kričať na druhých. No ale čoskoro som zistil, že nie je to celkom pravda, lebo nie je herec ako herec. Na každého treba ísť ináč. Ja som skúšal a bola generálka a jeden z hercov meškal. Kde je? Nie je. Po chvíli prišiel, a ja som to spustil, samozrejme, aby bola nejaká autorita, vynadal som mu o morálke, som tam niečo spomínal, už si nepamätám presne. Na grobianiu som dobre, herci okolo mlčali a po skúške som sa dozvedel, že práve v tú chvíľu, keď mal byť na javisku, bol menovaný za môjho direktora. A od toho času... Času už nie si v tom divadle. Áno. Malo to pre mňa poučenie, že od toho času už na nejakého direktora nekričím. A ja tu mám vtip pre kolegu Krajíčka. Čo je dnes s vami, že ste taký smutný, taký slávny komik a tak smutno sa tu pozeráte? Ale som unavený, musím si odpočinúť. Vzal som si 3 dni dovolenky. To ja poviem autentickú príhodu zase o jednom režisérovi, ktorá sa stala v divadle. Režisér jeden, nebudem ho menovať, nemal rád jednoho člena zboru. Zbor, ako viete, už tých muzikálov musí teraz nielen spievať, ale aj tančiť, jazzovať tam samozrejme. A ten mu stále pil krv, proste nemal ho v láske nejako. Hovorí mu, stop, pán kolega, prosím vás, keby ste boli tak láskaví, vy krajní, áno. Tak pol kroka po vašej pravej ruke, áno? Nech sa páči. Pokračovali, za chvíľu stop. Pán kolega, vy krajný, prosím vás, ešte tak jeden krok doprava, hej, po vašej pravej ručičke. Môžete pokračovať. Pokračovali, tretí raz, stop, zakričal, hovorí. Pán kolega, vy krajný, ešte jeden krok doprava, áno? On hovorí, pán režisér, ale potom ma nebude vidieť, veď o to práve ide. Ja poviem niečo zo svojho fachu, zo sveta opery. Na skúške opery režisér hovorí speváčke, slečna, prosím vás, nemohli by ste do tej árie dať trochu viac vášne, veď čo ste nikdy nemilovali? A speváčka hovorí, to áno, pán režisér, ale nikdy som pri tom nespieval. Manželia vyjdú z divadla, manželka sa strašne smeje a hovorí, jaj, to som sa nasmiala, ja som od smiechu na poli mŕtva. A on hovorí, dobre, tak na to pôjdeme ešte raz. Takže v prvom kole sme si strieľali s Brezovanou, teda ale v dobrom. V druhom s milovníkou prírody a v tom treťom, ako ste videli, sme triafali do vlastných radov. A ja ešte jeden naradáš. Operná speváčka spieva, keby bola vtáčkom, a z hľadiska, keby ja mal pušku. Thank you.
sa poklonívá. Príď, láska, som ako tráva meká, mám krotké oči a mám čaká. Nájdeš ma v pavúčej sieti, kým slnko z nebesí svieti. Ak brána do Korán málo jedí, môžem ti v ústretí prísť. Praví sa, že každá pesnička má svoj koniec a aj čas vyhradený pre naše posedenie v Brezovej pod Bradlom sa chýli ku koncu a ja musím bez meškania otvoriť súťaž o najlepší divácky vtip. František Prelovský z Bratislavy. Príde dcerka domov a už vo dverách celá natešená kričí: Mami, našla som ti senzi pod nájom. Mne pod nájom? Veď ja mám svoj byt. Nuž, včera ma Karol požiadal o ruku a zajtra sa sem nasťahuje a teba predsa nemôžeme vysankovať na ulicu. Ja som si z tejto kopy vybral vtip, ktorý nám za všetkých nešťastných mladomanželov napísal doktor Štefan Hrabovský z Prahy. Znie: Mladomanželia podávajú inzerát. Kúpime nočník s uchom dovnútra, značka Malý byt. Tiež máme malý byt. Ja sa v tom nebudem prehrabovať, vezmem to hneď z kraja. Vo výťahu, ktorý je plne obsadený, stojí slečna s proporciami Sofie Lorenovej. A vedľa nej stojí starší pán, ktorý sa zrazu na ňu obráti a hovorí: Slečna, prosím vás, čo ma stále drgáte? A ona sa na neho pozrie a hovorí: No dovolte, ja vás nedrgám, ja dýcham. Ja som si vybral vtip Jana Ťažkého,
z Brezna. Muž inštaluje hromozvod. Zrazu do neho udrie blesk. Muž si odpluje a hovorí, krucinál, to nemôže počkať, kým to bude hotové. Ja som ešte v živote nevidela na vlastné oči človeka, čo vymyslel vtip. A minule som telefonovala domov mame do Čárov, pýtajúca jej, mami, tak co je doma nového? A mama hovoria, no akurát čileky došli sem tetka Hedvika, došli sa pochváliť, že si dali robiť v Breclavie nové zuby. No a pýtam sa ich, že koľko dali tringel doktorovi, a oni povedali, a co bych mu dával, a však sa mu tam nechala staré zuby. V hľadisku sme mali až doteraz utajenú divácku porotu, ktorej členmi sú pracovníci národného podniku Pružináreň a strojáreň Brezová pod Bradlom. Sú to súdruh Jaroslav Bajcar, vedúci brigády socialistickej práce. Súdružka Alžbeta Rapáková, pracovníčka sociálneho oddelenia. Súdružka Mária Vulganová, vedúca brigády socialistickej práce. A súdruh Stanislav Očenášek, predseda dielenského výboru číslo 3. Úlohou našej poroty je tento raz určiť nie iba najlepšieho interpreta, ale predovšetkým najlepší vtip. No, nám sa páčili všetky vtipy, ale najlepšie sa nám páčil vtip súdruha Krajíčka. Okrem 100-korunovej prémie posielame všetkým našim priaznivcom a dopisovateľom, ktorých vtipy sme si vybrali, aj hudobný darček v podaní orchestra Gustáva Broma. Dovolte, aby som ešte raz na záver programu poďakovala všetkým pracujúcim národného podniku Pružináreň a strojáreň v Brezovej pod Bradlom za milé prijatie na ich domácej pôde a zaželala im veľa pracovných úspechov. A tú prepotrebnú štipku humoru, ktorý tak veľmi potrebujeme, aby sme s ním začínali každý sviatočný aj všedný deň. Thank you.